No tak už si čítala knihu, tak aké sú tvoje dojmy? Dojmy, to, že ako mám úžasnú dceru. A čo hovoríš na knihu? Odporúčila by si ju? Nebul! Knihy, tak čo na ňu hovoríš, lebo to je o tebe. No, mne sa to veľmi páči a rada čítam časti o mne, aj keď akože viem, jak to dopadne, ale veľmi rada si to takto kúkam aj akože, že jak to vnímaš ty akože z tvojej stránky, lebo akože ja to tak inak akože nevidím, aj keď sa akože snažím cítiť, ale som nevedela, že niektoré veci si proste vnímala tak, jak to tam je napísané. Takže som veľmi akože šťastná z toho. A hej, no, páči sa mi to. A ako sa tá kniha číta? Že prečítajú aj také, čo nečítajú knihu? Hej, aj to sa mi veľmi páči na tom, že je to ako keby ako krátky príbeh na jednej strane a ľahko sa to číta. Že keď skončíš, tak proste vieš, kde si skončila a že vieš, o čom čítaš. Odporúčiš ju komu? Rodičom, učiteľom, deťom? Alebo pre koho je podľa teba určená? Asi všetkým, keďže si tam z každého pohľadu, aj ako dcera, mama, aj učiteľ, takže asi všetkým by som ju odporúčila.